ide a už tancuje. A ešte iné tanečnice, ty vole. Pri tomto decentnom ohníku v roku páni 2011 septembra. Tyťa, čo ty povieš na to všetko? Nič, vidí kameru. Kamera sníma, jak pijem, to teda ja. Vidíš, Iťa? Ale vidí. Iťa, ty sa nevyzúvaš doma? Nie. A ja prečo sa nevyzúvam? Hej? My nemáme ako BC, takže... Hej? A čo trepete? Nič. Hej, Lenka, vy čo trepete? Čo? Čo sa vám byte, chápeš? Stavej ste iné, ty vole. Aha, no dobre. Teraz to sleduj, ty vole. Ale dáme prečo. No. Že už stačí, poďme. To sa mi páči. Zapni nejaký si nemáš. Čo Iťa, co si nepáči? Stop. A ty, Iťa? Hej, a čo budeš robiť? Nič. Stop. Sojky. Počas párenia. Ladies and gentlemen. Začína rituálny obrad. Máme Halloween, predvečer predvečerného Halloweenu. Bude sa tu robiť rituál vyvolania duchov. Julo, nebojíš sa duchov? Už opäť máme. Áno. Nebojíte sa duchov? Tak som chcel, 42 sekúnd pre Spookyho. Áno. No takže ideme vyvolávať duchov. Čo? Bude, chápeš, tak no. Keď tak budeme. Vidím. David, dávaj, umí si na dobíčku. Hej, šušky. To potom prídem aj ja. Takže ešte raz, všetci chceme vyvolať ducha. Áno, všetci. Áno, chceme. Chytíme sa za ruky. Áno, to chcem. Máte čisté ruky? Dáme po stôl. Každý teraz bude myslieť Na čo? 5 sekúnd na nič. Ahoj. 5 sekúnd na nič. Teraz 10 sekúnd na nič. To už sa nedá. No teraz myslíte na to, že zomrieme všetci. Ale po nás ešte na čo zostane. A teraz myslíte na to. Zavzajte ruky takto. Na cviečky. Tak. Ja jednu ruku na cviečku. A opakujte po mne. Ale musíme sa dotýkať palcami, áno. Jasné. Nepopáliť sa. Dnes večer chceme vyvolať ducha. Dnes večer chceme vyvolať ducha. Bude to duch duchov. Dnes večer príde duch. Dnes večer príde duch. Tak to chceme. Tak to chceme. Dobre, ideme sa za ruky. Pod stôl. A teraz každý bude myslieť minútu na niekoho, čo zomrel. Ten nezomrel ešte trošku. To nemajú všetci myslieť na to isté. Tak, teraz zdvihneme ruky. Tak dáme zase ruky. Zase. Tak. Teraz neviem. Teraz bude viesť Julo. To si zoberiem pohár. Dobre. Dobre, dáme pohár. Počkaj. Môj duch je vyšiel. No. Ja, tam je A tú babku kedy zabijeme? Ale zase, a pozeraj. Dobre. Dobre,
teraz polož pohár. Všetci sa chytneme pohára. Ale to tak jemne. Jemne. Aj. A jemne okrušte. Ale Nie, ale len to bude sám. Ešte dole tam tu máme do stredu. Na oviac, ale. Dajme dovnútra sviečku. Čo? Zásy. Zásy. Nemecké zásy. Chápeš? Zasili ste. Tak. A zase. No, možno, že sa niečo deje. Už sa... To musíš len jemne musíte. Duch, prosíme ťa, príď k nám. Krušte. Krušte, duch. Duch. Si tu? Duch, si tu. Čo ho vozíš? Hej. Samozrejme, že hej. Duch. Čo to znamená? Čo? Duch, je nás tu dosť? Odišiel. Tak chápem, sa to prerušilo. Tak a teraz ideme tretieho ducha už nevolá. Orechového. Bude tak, každý bude mať jeden orešok. A každý má jeden orešok. A hodí na tú tabuľku. A kde sa zastaví, tak tam bude meno toho ducha. Hej? Idem prvý. M. Nočko. Každý si pamätá svoje meno. Svoje meno. Musíš hodiť. M. M. No. Každý si nech si pamätá, ideš. 8. 8. Skejťak. 8. Bye. Goodbye. Ty máš odísť. Jasne, ja si to videl. Idem ja. Ideš. Ty ideš. Záriš, bo Nie, musíme byť aspoň trošku ideš. Tvoj duch zostal. Aj tvoj odišiel. Marek, ideš tvoj, osmička tvoja. No, dneska, ruka, opakuješ. Opakuješ. Šestka. Predtým čo si mal? 8B, ideš ďalej. Už si sám zostal, my už sme odišli. A tu sám duša. Marek, že pokud sekaj. Počkajte, rozmýšľajte. 8 VM, ideš. Vážne, musíte byť vážni. 8 VM, J, rozmýšľajte. Musíme poskladať potom, rozmýšľať. 8 VM, J, ideš Marek. Naši duchovia došli. Zase V. 8 VM, Skladať, ne? Čo to môže byť? 8. Vyšegrádska 5. Na Vyšegrádska 5. 8. meste 8 V. Čo to je V? Pojdeš ešte raz. Som ti neodíde. Tiež, no ne. Vidíš ešte, počkej, 8 V je. 8 VT. Odišiel. Ale čo to znamená 8 V je? Tu bol. Až jedno bol. Nejaké kodovačky majú, chápeš? Kodovačky. Skúrení. No a teraz chytneme všetci oriešok. Každý bude mať jeden oriešok. Zavre oči a položí ho. Joko. Môj duch sa volá Joko. Jozef Kalman. Tvoj sa volá Serže. Alebo D. Dávid. CDčko. Ideš. Pozri na sečku. Pozri sa najprv, že je sviečka. X. Akty X. Ideš ho. Nie je žiadna sečka. Nie. O. Každý si zapamätaj, aké má písmeno? O alebo A. Ja som mal J. Ty si mal čo? Ja som mal D. J, D, O a Jodox. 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 Dnešný duch sa bude volať Jodox. Podajte mi všetci ruky. Oreška zložíme. Orešky. Orešky název. Prosíme ťa, Jodox, prídi k nám. Opakujte po mne. Prosíme ťa, Jodox, prídi k nám. Príď dnes večer k nám. Príď dnes večer k nám. Stačí, keď príde tvoj duch.
že si prišiel sem takú obetu, rozumieš? Jo. Áno, že ja som to